Čaute priatelia, naša Sveta Trojica sa v tejto chvíli dáva na fantastický trip autom. Ideme kam? Na Ibizu. No, tak hovorte niečo, áno, na Ibizu. Priatelia, zastavíme sa, kde Vládko? Vládko, kde sa zastavíme? Zajtra ráno by sme mali byť v Monaku, v nedeľu ráno v Barcelone. A potom podľa... Áno, a potom na trajekt a hýbaj Ibiza. Čaute. Tak, momentálne sa nachádzame v Rakúsku a keď sa pozrieme na kilometre, tak ako to máme, chlani? Máme 1000 km od Monáka práve. Tak nejak to trošku vidno, 1000 km do Monáka. No a na rakúsko-talianskej hranice máme nejakých 215 km, takže to ide podľa plánu. Všetko je super, slnečko svieti, auto poslúcha, kolóny žiadne, všetko je tak, ako má byť. A ideme ďalej. Ohlásime sa neskôr, čaute. Čaute, tak sme na hraniciach do Talianska. Chlapci sa držia dobre. Zmena šoférov. Teraz ide Dvihni ruku, Čuso, dobre. Ja som to dotiahol až sem. Do Monaka máme 777 km, tak začínajú nám majstrovstvá Európy v cestovaní. A okrem toho aj majstrovstvá Európy vo fotbale, že? Dajte tipy, chlapci, dajte tipy na ten futbal. Jak to dopadne? Nemecko dnes. 3-1. Máme utipované. Dobre. A ja vyhrám to, že som tu. Ideme Ibiza, tuto. Tak čaute, akurát sme dotripovali, nachádzame sa v Monaku. Došli sme dobro, akurát sme zistili, že tu sa všetko platí, data, všetky srandy. To len aby ste vedeli, keby ste chceli ísť niekto do Monaka, tak zabudnite, Európska únia, tu nič neplatí, všetko si platíš za svoje. Je tu fajn, pekne, hoši, urobte pozdrav. Je tu paráda, prišli sme asi o 5, čiže stále podľa plánu, nejaké menšie obchádzky, ale zatiaľ to ide. Polícia milá, už sme zistili dať nejaký debatu s miestnymi. Hej, už nám pomáhali trošku, sme sa strátili. Juso keroval v noci, ale to nie je preto, že by nevedel, kam má ísť, ale to len tak vyšlo, no. A sme sa prestriedali a ideme ďalej zase. Dobre, urobíme zábery teraz, že ako to tu vyzerá, že z toho miesta, kde stojíme, a pôjdeme sa pozrieť všetko dookola. Dole vidíme, kade chodila Formula 1 a všetko ostatné dáme vedieť. Točíme si uličku, zľava doprava, sprava doľava, takto tu sa kúkajte. Takto to tu vyzerá. Len tam zozadu my sme vlastne prišli v noci, keď je táto budova úplne hore, tak tam sme sa nejak tak dostali a takto sme tu uličkami blúdili a sme sa dostali tam, kde sme potrebovali. Toto je ten prístav, to sú všetko tie loďky tých, čo nemajú peniaze, čiže naše. Ďalšia zastávka, Palác princov, ale princa neviem, kde máme. Audiencia bude až po obede, neviem, či to stihneme, lebo tuto nás budú čakať. To všetci na nás pripravujú. Historická rekonštrukcia vojny. Hej, bude tu fajtovačka tu bude nejaká, no. Sme videli všelijakých fešakov. Keď sme tu, odtiaľ sme prišli, dali sme si ráno kavku a džusik. Palác princov. Jak sa ten princ volá? Tak, ten. Ani zrnka netuší, nevadí. Sme hľadali toho princa, toto je on. Albert sa volá, sme zistili. Spinazzola et le maire de la commune de Bray-sur-Roya de bien vouloir nous rejoindre sur la scène. Merci beaucoup. By to bolo vidno. Hej, ideme niečo jesť a neviem, čo to je. Hľuzovka? Hľuzovky. Juso sa rozhodol, že takéto otestujeme. Gurmánske špeciality. Áno, v Monaku. Takže poďme na to. Počkaj, ukáž, jak sa zatváriš. Daj to do úst. Voloďa. Čo?
Nič moc? Ale Skúsim aj ja. čakal som iné. Ide Monako takýto Antabus Blues. Šaganovci šľahajú. O F1, koľko si môžeme pokúpiť, Barčo, za ťažké peniaze. Takéto videjko, tak táde to chodí tá formula. Takto. Tuto, kde sú tieto pásiky červené. Pit stop je tuto, keď je. A poza tam tie stromy. Takto. Tuto je ten prístav. Drž telefón, ideme po trati F1, nie? My nie sme po trati, my sme Kysučani. Hej. Čo, rovno takto, nie? Poď. Aha. Formula 1. Tu je to. Á, chlapci, tak tu je ten tunel, kade chodá Formula 1. To je ono. Našli sme to. To je zažitek, zúne. Pokud si predstav, že tá je do 250 aj tak. Á, tak to zatočky asi nie. No tak. To je ono. Len oni chodia opačne. Vieš, kde je to kasino? Neviem, kde je kasino. Čiže si iš do kasina, som myslel. Nie, ja som túto cestu hľadal, neviem, kde mám ísť. Tu je aký pešací. Paradinka. Leonardo. Konečne niečo, čo ma zaujalo, tak málo premietaček tu je. Toto je svadba v Monaku. Svadba v Monaku. Co to stalo peniaz? Tak, toto, čo sme teraz akurát absolvovali, tak to je dovidenia, priatelia. Prešli sme pekných pár kilometrov z Monaka a sme vo Francúzsku, Saint-Tropez. Ako motorkári sa nám tu priplietli do cesty. Ani v centre mesta ani nevieme, ako sme sa tu dostali. Akože neskutočne, je to tu krásne. Ale akože takýto trip sme aj nečakali. Čo som povedal, aspoň nazdar.
Vládko zakýva. Je to výborné zatiaľ. Možno sa nám plány trošku zmenia, ale však my sme stále pripravení. Áno, sme akční. Urobíme nejaké videjko z okolia. Francúzsko Saint-Tropez. Welcome to Saint-Tropez. V prístave. Takže je tu krásne. Okolie brutálne. Fúha. To je sympatická. Je to tu paradinka. Neskutočné. To veľa čísla asi z jeho strany lepšie. No, to aj budú motorky po tvojej strane. Aj po tejto strane budú. Či dole. Asi dole pôjdeme. Správne. Ľudí na mleku. Cez tie bary ako s kočikmi.
V tom prístave je more normálne takto, že voda slaná. Dobre. Chlapci hľadajú trasu, ako sa odtiaľto dostaneme. Ale dobre, to všetko je ako má byť. Čakáme na tú pltku, tu nás na lodi. Na Ibizu. Jedno také videjko teraz urobíme, však sme ani vlastne neukázali, že na čo sme prišli. Že sme tu docestovali na toto krásne miesto. Aha, že na ktoré sme prišli? Neviem, tak hodím tak očko, že toto biele. Tak toto by to nešlo. Juso vybral toto, že na tomto sme prišli. Nie. Toto tak, keby to bola Laura, tak možno na tomto. Laura je moja dcera. No ale Vládko povedal, že toto by nebolo špatné. Tento koník. Neviem, keď to má koní, toto Porsche, ale asi všetky. No ale najpodstatnejšia vec, my sme prišli na tomto zázraku dosratom od vtačkov túto kúkajce. A práve preto, že sme takí dosratí, tak sa nám takto darilo. Naozaj, pozrite sa, Čačanská značka. V Saint-Tropez vo Francúzsku. Neskutočné. V prístave. Teraz sa nalodíme, Vlado sa nalodíme. Tuto počkáme na nejakú plťku a tá nás záveze na Ibizu potom. Sa odplavíme. To je dobrý trip. Tak, videjko. Výletík už nestihneme. Za 14 €. Čas nám nevychádza, ale to je taká loďka. Aha. Pamätáte si toto? Policajta Saint-Tropez. Určite áno. Tak sme vlastne na mieste, kde sa to točilo. Tak, práve sme dorazili pred policajnú stanicu. Tak toto vyzerá ako vo filme. Tu je nejaký chodníček. Vlastne aj múzeum. To je tá budova. Ideme hľadať Funesa. No, sme v Barcelone. Juso, jak sa to volá toto? Sagrada Familia. Sagrada Familia, to je zázrak akýsi. Nechcú nás tu, tak odchádzame. No, a som sa usmieť do piče, že si tu bol. Boli sme v Barcelone. Hej. To čo je? To je kostol? Čo to je? Katedrála nepričetná. Katedrála, no. Ach jaj. A kvôli tomuto sme sa trepali až do Barcelony, no. Keď to musí byť. Takáto bučorka, autko z Kisuc došlo do Barcelony. Cipala. V tejto monumentálnej stavbe, ktorú vidíme síce po tme, ale nevadí. Tak, tu sme v centre vo Valencii, skôr ako sa nalodíme, tak tu sme sa boli pozrieť na takom trhu. Tu sme sa aj najedli. Tak toto vyzerá. Celkom sympatické miesto. Je to aj dole v zemi, ale aj tu na vrchu. Niekoľko reštaurácií. A ideme ďalej. Takto sa odtiaľto odchádza. Chlapčiska už tam stoja, čakajú na mňa. Ideme ďalej. Zistili sme, priatelia, že ideme pozrieť nejakú architektúru tuto a oni to už nemali kde dať. Tak oni normálne všelijaké tie srandy architektonické, oni to nadrbali normálne do kruhových objazdov. Fakt. A hneď prejdeme na druhú stranu, hneď vám to ukážem. Takže však sú normálni, už to nemali kde dať. Čo máme? Zelenú. Dobre to je, aj tu.
bicykel nemáme, lebo tam je aj bicykel nakreslený. Ale peši ideme. No, počkaj. Tu je aj krížik, môžeme dať Otčenáš. No. Normálne do Kruhača, takúto budovu peknú tam dali. No. Akože celé to tu je také zaujímavé. No paráda. Čakáme na taxík. No a kým príde ten taxík, ktorého sa nedočkáme, tak tuto Juso povedal, že tu máte, že normálne realita, minulosť, hej, tak toto pekne vyzerá. No. A budúcnosť nie je vidno ešte zatiaľ. A budúcnosť to ešte len príde. My sme budúcnosť. Ideme ďalej. Tu majú prechodcov, strašne úzky. Nie, že z toho vylezeš. Počuj, Juso, pekne poj po prechode. No. Pozor, lampa. Či aj to semafor. Hoši, ale tak čo toto ja vidím? Toto si ja musím natočiť. Viete, čo sa stalo v tejto chvíli? Zavolajte políciu. Lebo v Prahe ukradli kokos koňa, aj toho Vladara, rozumieš, čo tam je? Normálne, svätý Václav sa dostal tu, do Valencie. Udrbali ho. Ideme sa na ňo pozrieť, že či to je on. Počkaj. Tuto vojdeme kusok. Svätý Václav normálne sa strátil z Prahy. Počkaj. Idem bližšie. Nie. To nie je on, to je jeho bratranec. To ne. Není to Venca. To nie je on. Tak on bude na správnom mieste. Dobre, ideme ďalej. Sa mi tu, Juso, kde si to odparkoval? Počkaj. Tak s týmto už neurobíš nič. Som zvedavý, ako pôjdeš na tom. Ale ozaj to je pekné. Keď sme ešte tak vedeli, že kde sme. Joj, ten kostrom je pekný. Joj, sú to aj opice? Nie. Len tam jedna leží. Pekne tu je. Nájdeme aj lokalitu, že kde sme. Ja to tam očakujem. Neviem, či to niekto niekedy pôjde, ale je tu pekne v tej Valencii. Dostali sme sa do centra Valencie, toto nejaké námestičko. Celkom to tu fajn vyzerá. Samé palmy. Rušno tu je na nedeľu. Tuto je nejaká historické alej. centrum krásne. Áno, historické centrum. Tuto je taká alej, že kde ľudia chodia, samé obchody všelijaké. Dobre to tu je. Lebo Juso povedal, keďže sme absolvovali Barcelonu v noci, lebo tak vyšlo, hej? Však to ste vlastne videli, že toto je taká druhá Barcelona, no. A tu máme viacej času. No. Viacej svetla. Aj viacej svetla, áno. Lebo to, čo chcel Juso vidieť, videl po tme, ale však si to nájdete na internete. Sa vrátite v čase. To je pekné, tuto by mohli aj zahrať na tom zvone, čo tam je. Nie je koľko je hodín, ale fajne. Ideme kúpiť nejaké magnetky. Ocelej možno budú zvoniť teraz, vieš? Fakt? Asi hej. Dobre, nie je to ako orloj, ale nevadí. Ideme kúpiť nejaké magnetky a budeme sa presúvať na ešte nejaké pivko čapované na terase a potom pôjdeme už k autu. Dobre. Priatelia, chystáme sa na nalodenie. Tuto máme parádny stroj, tým nás tam asi dovezú. A nie, tak to sme niekde inde. Na tomto mieste sme my, pozrite sa, tu sa plní parkovisko. Otočím sa sem. Tu je vozidlo CA. Tak. A s týmto sa budeme tak nejak presúvať na Ibizu. A teraz sa otočím, že čím? Na tejto strane. Parádna. Všeli, čo nás postretlo, trošku sme tu poblúdili, taká vec sa má. A ako sme to vyriešili? Zažili sme trošku jemnejší stresík, pretože v prístave tu nefunguje GPS-ka, čo spočiatku nás trošku miatlo. Áno, áno. Ale my sme takí šikovní, že nakoniec sme si nejak poradili aj tak. Poradili nám zase policajti a povedali, že všetky tieto srandy, takéto železné, čo sa tu všetky nachádzajú dookola, tak oni trošku deptajú tie GPS-ky. Tak sme sa to pokrutili, ale v konečnom dôsledku to vyzerá, že sa dostane.
takto sa naloďuje na trajekt. Tak to nejak podobne, no. Niečo nám toto píska, počkaj, si musím Srávaj na ten prístav, či sa zavrú. Môžeme báť, ako to všude. Čakačka. Čakačka, dobre, pauzu daj. Počkaj si na mňa. Ale dobre. Ty kakos! Niektoré chodí. Už sa nám tá podka dvíha. Čo to ešte potom zlomí naopak, hej? Ja neviem, ale ja to zlomím, jak to bude treba. Skočím dole, to zalomím dole, víš. Malo by sa to takto zlomiť, že... A už sa to máme. Už to nemôže byť taká záriva, ako keby, vieš? Tak sme sa pohli, poďka sa pohla, tá malá. Takže takto vyzerá odchod z Valencie. Aj tam je taká pekná lodička, divej. Táto kamoška. No dobre, no. A teraz by som sa mohol otočiť a pozrieť, že ako tá poďka vyzerá z druhej strany. Úsmej sa, ne? A takto to vyzerá. To musím pripomenúť, keď už to takto točím, že tieto krásne CO emisie, hej, a toto tu hrčí už niekoľko hodín, ešte sa ani nepohli. Teraz už aspoň pláveme, teda si myslím. Takže tak, no. Takto to tu vyzerá. Bude party. Tak, a konečne sa nachádzame na Ibize. Splnilo sa, čo sa predsavzalo. Nočný príchod. Hodne kilometrov sme urobili, priatelia. Hodne kilometrov. Čau. Aha. Prvý náš kamos. Taký počernejší. A toto je naše ubytovanie, náš hotel. Takto Marco Polo. Ja osobne toto už poznám, aj s Jusom už sme tu niekoľkokrát spali a bývali. Ale Vládko má premiéru. Hej? Ja som zatiaľ milo prekvapený, aj keď musím sa priznať, že únava robí svoje. Jasné. Kilometrov bolo, no. Ozaj, to dáme ako otázočku. Skúste si tipnúť, koľko sme z Čadce z Kisúc sem na Ibizu na toto miesto urobili kilometrov. Nebolo ich málo, no, ale tak kto sa trafí, vyžrebujeme tam nejak, kto bude najbližšie a pošlem z Ibizy nejakú, čo ja viem, čo donesieme? Čo povieš? Akože na chladničku? Magnetku? Jasne. Dobre. Tak magnetka na chladničku bude z Ibizy. Ak sa niekto tráfi, takže úplne blízko, koľko sme kilometrov urobili. Ale ja si myslím, že všetky, ale auto prišlo. Auto prišlo dokonca tam, kde malo naše Maxík. No a my sa ideme ubytovať. Juso to už rieši. Tam niekde vnútri. A my pokračujeme v tripe, ale už len tak po svojom. Trošku Cieli. Áno. Oddychneme a budeme sa venovať činnostiam, ktoré uvidíte neskôr vo videách. Zatiaľ je to tak, ako to je. Poďme užívať. Marco Polo. Pekný hotel. Čo ti poviem? Výbra. V tejto chvíli sme na správnom mieste v správnom čase. My sa blížime na Ibize na Mambo. Ideme na západ slnka. Čo je pre mňa dôležité, tak je toto. Všetko hrá. Lebo vybavení sme. V obyčajnom obchode toto balenie stojí toľko ako jedno balenie. Jedna fľaška na Mambe. Dobre, tak pokračujeme ďalej. My si dáme 6. Áno. Tak vypijeme čosi a pôjdeme takto. A ďalšie video však uvidíte, kam prídeme.
Neviem, či to bude počuť, ale v tejto chvíli sme sa dostali priamo pred Mambou. Ideme na sunset, kedy sa bude hrať podľa toho, ako zapadá slnko. A na tomto mieste sa nachádza ten DJ, ktorý tu bude hrať potom. A volá sa Danny Howard. Chvíli vlastne to tu vrcholí, západ slnka už pomaličky za horizontom. A mám ho ako také. Ja vám to ukážem, koľko to je ľudí. Všetci sa tu z toho radujú. Upravíme trošku ten obraz. Tak to vyzerá. Jemne roztrasené, ale tak. Mám tu ten podnik, o ktorom sme išli. On je DJ a on bude hrať, keď slniečko zapadne. Ešte chvíľočku. Teraz sa mi to fajn zaostrilo celkom. Oddialím to zase. A už len veľmi málo chýba priblížime si to, je tam aj nejaká loďka. Tak, trošku roztrasené. A už to zapadá. Chilloutová pomalá hudba, to je len taký ťahavý zvuk. A už pomalú chvíľočku za horizont zapadne slnko a niečo sa udeje. Ešte kúsok. Trošku to priblížime. Taký kúsoček vidno. Už sa to blíži. A slniečko je za horizontom. A táto atmosféra, toto tu je každý večer. Každý večer takto ľudia oslavujú západ slnka. Je to paráda, má to atmosféru. Slnko to zase raz zvládlo. A my tiež. Potom dáme ešte krátke video, ako DJ hrá v tom Mambe. A ulica bude plná. Bude sa už aj tancovať. Takže toto je západ slnka na Mambe. No, my pomaličky sa presúvame na tejto krásnej ulici pri Mambe. A Slovakia! A Slovakia! Zdar! Ne! Slováci, vole! To tam zamrdali, ty vole, kokoty belgičtí, vole! Jebali sme ich! To bola kultúrna vložka. Kultúrna vložka, lebo sme vyhrali o futbale a ja mám slovenský dres. Aby ste chceli vedieť. Ja mám nemecký a myslím si, že som nemecký. Takže na tomto mieste už Danny už začína. Dôležitá informácia, keby ste chceli vedieť a sedieť na tomto mieste, kde títo ľudia, tak sa tu platí vlastne 200 eur na osobu ako pitný režim. Nie je to vstupenka, je to o tom, že tých 200 eur musíš prepiť, aby si mohol sedieť tu rovno pred tým DJom. Ale je to fajn. Fantastická atmosféra. A skončíme niekde na logu Mamba, ja sa tam musí pomaly presunúť. Cez sezónu je to ešte podstatne viacej ľudí. Toto vôbec nie je až také plné, aj keď to tak vyzerá. Takže takto, Mambo Ibiza. Hop.
Ďalšie videjko z Ibizy. Špecialita večera. Takéto farebné diskohradky. Keby ste chceli byť vystrelení, musíme počkať na nejakého zákazníka asi. Máme si videjko z Luna Parku. Moc ľudí tu není, ale je to taká zaujímavá atrakcia. Najprv si tu prečítame túto tabuľku. Moja angličtina síce RIP, ale čo tu je popísané. Tak si vedeme taký malý rozhovorček. A aké krásne vystreľovatko. Toto si natočím, OK. Super. A to sa opýta, že... Vincu Café Mambo Österreich. Áno, boli sme ráno. Yes. Dobre, nech sa darí. Thank you, man. Čau. Čau. Bye. Do piči, krásny si. Fešák, dívaj, mi pozuje. Wow. Super. Ty si krásny. Mysterium. No. Našli sme takúto atrakciu, neviem, že čo to pôvodne malo byť, alebo čo to bolo. Ale na fotenie to tu je také celkom zaujímavé. Dvere donikam a dvoje, jedny malé, jedny veľké. Tak si to takto... Jusik, jak sa to tu volá? Máš to niekde napísané? Či to tam dám potom do komentu, nevadí, ale však to dáme do popisu. Nebo ani Srnka netuší. Len je zaujímavé napríklad, že po tých prvých dverách, čo sú tam, tak tuto je na zemi niečo. Takže možno, že tu niečo stálo, no. A tuto ďalšia taká brána, také dvere. Time and space. Time and Čas a space? priestor, nie? To si áno, no. Tak takéto ďalšie dvere. A vyzerajú byť také si vyrezávané. Liky, haky. Čo tu bolo, hej? Myslíš, že nejaký chrám, alebo čo? A tie dvere budú asi staršie, ako my všetci dohromady. Si myslím. Tieto srandy. No, zaujímavé, no. No by som rád vedel, že čo to znamená, alebo čo to je. Myslíš, že sa to dočítame? Že čo to... A to nebudú ale asi písmenka, že? To je nejaké znaky niečoho. No, či nejaké symboly to budú. Nejaké klínové písmo. Nejaké symboly to budú. Tuto mi to prípada, keď to bolo nejaké, čínske asi nie, ale... ale také zvláštne, no. Dvere donikam. No a ďalšia zastávka pôjde sem, lebo už odtiaľ toto vidím. Aha, vidíš tie kamene hore, tuto? Takto, presunieme sa na toto miesto. Tak. Takže prejdeme dverami. Tam a späť. To je niečo zvláštne na zemi. A ideme sem. Tam dáme ďalšie video. Už sa blížime a tuto je ďalšia taká zvláštna kruhová atrakcia. Neviem, či to boli mimozemšťania. Oni mimozemšťali a toto tu vyšťali. A presne táto čajočka. Áno tak, sa focí. Pekná. A ideme ďalej. Už sme vlastne blízučko.
Čaute, tety. Haló. Miestny Stonehenge. No a miestny Stonehenge, taký zvláštny. Tak vidno, že to je novodobé, lebo tam sú nejaké, jak to rýpali, krajali tuté kamenčoky. Je tam vidno nejaké vrtačky, zbíjačky po boku. Jak by to inak krajali, že? No ale takto to vyzerá, no. Také sympatické. Stojí to za to sa tu minimálne pozrieť. Ideme ešte bližšie. Taký biedný sprievodca, lebo nemám vôbec naštudované, že kde som, ale tak možno niekoho to bude zaujímavať a si to nájde sám. Hej? Že Vládko, dobre vravím? Súvisle. No, toto takéto patiky kamenné a jeden v strede taký vysoký. No to je dobre, tam by som normálne bociany nasťahoval. A oni tam nasypali akési štrky. Možno niekto v komentoch nás prekvapí, vieš? Ja aj môže. Vidíš, no však aj na Formulu 1 som sa pýtal, že akou rýchlosťou to chodí v tuneli a hneď sme dostali odpoveď. Tak budeme radi, keď dostaneme ďalšie odpovede. Aha, tu zase nejaké kamenčoky. Takto naskladané. No. Zaujímavá atrakcia. No a pôjdeme sa pozrieť až k moru. Tak toto tu asi nebude dlho. To tu predvčerom niekto postavil. Ale je to tiež pekné, čo poviem. A ideme na ten útes, nie? Dozadu úplne ku moru. Tak to preruším a dám potom až z útesu. Takto vyzerá zástavka na okraji týchto skál. Tuto kúkame na more. Krásne, toto je spenené. Výhľady jak oči. Oplatí sa. A je škoda, že len vtáci vedia lietať. Keď by som sa preletel k tejto garáži, či čo to tam je. Veľmi zaujímavé. No a tu by sme si nejakú rezidenciu zapojili. Krásne, krásne. Včera sme vlastne boli pri pláži oproti tomuto ostrovčeku. Dobre to nastavím, áno, toto. Na ktorom vlastne žijú iba zajace, vtáky. Neviem, aké vtáky tam lietajú a aké zajace, ale to je jediné, čo tam je. No paráda. Tak to vyzerá Ibiza. Ďalšia časť nášho tripu už priamo na Ibize. Tejto meke, kde sú všetky párty. Tu je Ibiza. Ale my dnes takáto párty. Dimitri Vegas. Ideme do Ushuaie. Chlapci, poďte si to vyskúšať. Otestujeme si to. Ideme na party. Ja idem prvýkrát v živote. Ja tiež. Ešte som tu nikdy nebol. Keď pršalo. Taká je pravda. Ideme v takom večernom čase. Keď sa to tu otváralo, tak to boli strašné rady. Teraz to už tak nie je. Ale party už beží. Ideme si nachystať stupenky, takže chvíľku sa odmlčíme. Tak, práve sme prešli. Get life on the rhythm on the ride, I'm a
síce pekné, že vám ukazujem prázdny pohár, ale však chlapci už boli smední, už to vystrebali to pivo. A my sme momentálne na Amante, dobre som povedal, asi tak sa to volá. Takže celkom pekné to tu je, takto, taký zrázík. Je tu taká zaujímavosť, dole pri mori sú také veľké okruhliaky, ale ja vám nájdem potom aj také video, to tam pridám. Je to tu veľmi pekné, som chcel povedať, že po našom veľmi pekné. A taká informácia, že keby ste chceli vedieť, že na tie svetové strany, ale sme to tu riešili chvíľku, tak týmto smerom, čo priblížim, tak toto je Formentera. A keď sa otočím naopak, týmto smerom, tam nie je vidno nič, tak je Palma de Mallorca a úplne tam vzadu je už potom talianské pobrežie. Takže tak. No, ja ešte pridám niečo, ale je tu krásne, aj cez deň, aj večer. Pozerali sme na internete a teraz live na parádu. Takže ideme sa lúčiť s vozidlom, ktoré prešlo no už asi skoro 3000 km, keď to spočítame aj s tým, čo sme nalietali tu. Hádam aj, možno. A tu bol dažď a takto tu prší na Ibize. Že po daždi nie, že máte umyté auto, ale po daždi vyzerá takto. Úplne, že nádhera. Takto. No, tuto ono bude bývať, to auto, lebo toto ďalej, toto je Matúšové auto. A Matúš vlastne býva tuto hneď v tomto baráku. Tuto. Takže tak. Dobre. To je Džuso, tu je Vladko a pomaly sa budeme lúčiť s Ibizou aj s Maxikom, čo je tam tuto zaparkovaný. No, náš trip Slovensko-Ibiza je u konca. A ak si niekto myslel, že pôjdeme autom naspäť, tak nie, my auto meníme za lietadlo. Dobrý change, nie? O, nechal som tu auto, beriem si... Áno. A berieme si lietadlo. Takže tak.
udariť.